Opozícia sa môže ukázať, či stojí na strane Ukrajiny alebo stojí na strane Slovenska. Navrhujem na záver ešte, keďže sa stretieme v pondelok, v útorok so Slovnaftom, poslať list všetkým politickým stranám na Slovensku. Ja si myslím, že ide o energetickú bezpečnosť, ktorá by nás nemala rozdeľovať a nemali by sme z nej vytlkať politický kapitál. Predpokladám, že koaliční partneri vo vláde tento list podpíšu. Dáme tam priestor na podpis všetkým parlamentným politickým stranám, ktoré sú v opozícii. Tento list bude smerovať k prezidentovi Zelenskému, kde ho požiadame umožnenie návštevy inšpekcie, o rýchlu opravu, ak treba vôbec opraviť. Ponúkneme opravárenské kapacity, zopakujeme ponuku Európskej komisie, že to preplatí, ak je to potrebné, ale predovšetkým ho žiadame v tom liste, aby čo najrýchlejšie obnovil ropovod Družba, lebo nás výrazne poškodzuje. Pozor, už nepoškodzuje len nás a Maďarsko. Už poškodzuje celú Európu, pretože v tejto situácii, keď máme problém v súvislosti s vojnou v Iráne, by ropovod Družba bol vynikajúcou alternatívou na reakciu na negatívne javy, ktoré táto vojna priniesla. Opozícia sa môže ukázať, či stojí na strane Ukrajiny alebo stojí na strane Slovenska. Ja stojím na strane Slovenskej republiky.